Čuleková prihrávka zachytená, Galandrezi napriehol strela a nádherný gól! V 28. minúte vyhrávajú hostia 2-1, opäť po chybe jedného z trenčianskych hráčov, tentokrát Šulekov. Skrat, po ktorom sa Galandrezli odhodlal k pohotovej strele. Tu sa na to ešte raz môžeme pozrieť. Jedným dotykom si strelu pripravil a takouto nádhernou, utešenou strelou prekonal, preloboval Igora Šemlinca.